Monika, ktoré z 5 P vás najviac vystihuje? Produktívna. Produktívny. Je tam produktívna? Nie. Braňo? Pekný. Ohohoho. Keď sa vidím v zrkadle. Kto je najsympatickejšia slovenská speváčka? Dara Rollins. Dara Rollins. A nie je ona tak troška už Češka? Od malička Slováčka, ona keď príde, tak už celkom rozpráva Hezky, hej? inak. Je to v našej tabulke. Je tam Dara Rollins. Je tam. A je top. Napriek tomu, že býva v Prahe. Je tam nejaký doping, ktorým sa dá zvýšiť výkonnosť? Rybára. Je. Čo to je? Slováci to majú radi, no. Všetci. Je tekuté, hej? Áno. Niečo tekuté. Kolby sa s tým mážu dobre. Kolomaž. Tak. Rozumiem. Tak, ruky za chrbát. Ktorým slovom oslovíte alebo nazvete ženu, ak nepoznáte jej meno? Miláčik. Najprv ti bude svietiť, potom budeš miláčikovať. No, tak... Ja len chcem Thurským dať na vedomie, že tu na manžel nazve ženu, ktorú nepozná menom Miláčik. Neviem, či som nespôsobil nejakú galibu, ale normálne na ulici, hej, a tam nepozná meno a Miláčik. No. Ktorým slovom ho oslovíte alebo nazvete ženu všeobecnú, ak nepoznáte jej meno? Kráska. Mohli by ste mi prosím vás dať 10 deko Vlaského a 2 rohlíky? A je výborné, že minule sme tu mali Ingrid a na otázku, v ktorom podstatnom mene sa ukrýva raj, dala rajnica. A teraz Olga dala, že rojnica. Tak sa nám to pekne nicuje tu v tomto programe.